láska se láskou máme brát, svobodě jdeme s Bohem dát, to svádila můžem přestat bát. Na pořád a pátý nemusíš nazvat, my budem doma s kapel hrát, svítrem se jen. Milí snúbenci, svadobní hostia, je pre mňa potešením prijať manželský sľub dvoch mladých ľudí, ktorí v sebe pred niekoľkými rokmi našli voči sebe naklonosť a vzájomnú lásku. Dnes chcú svoj vzťah rozvinúť ďalej. Rozhodli sa vydať na spoločnú cestu manželstvom, časom tiež stať sa rodičmi. V dnešný deň si pred rodinou, priateľmi a Bohom chcú slúbiť lásku a vernosť. Dovolte mi pomodliť sa za nich. V mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš nebeský, prichádzame k Tebe, pretože vieme, že vo svojom živote potrebujeme Tvoje požehnanie. Sme závislí na Tvojej pomoci a sile a odvážime sa predstúpiť pre Teba iba preto, že smieme počítať s Tvojim odpustením. Prosím, podpor týchto dvoch mladých ľudí, aby išli na svojej ceste spoločnej s Tebou. Daj im svoje dary, aby si aj v skúškach zostali verní. Buď s nimi, aby mali vieru v Teba, a daj im odvahu, aby vo svojom okolí vyznávali Tvoje meno. Tebe, Pane, sa chceme vydať a z Tvojej milosti žiť. Amen. Láska je dar, na ktorý vzniklo už mnoho oslavných textov. A jeden z mnohých je zo Svätého písma z Biblie, z prvého listu Korinťanom, ktorý nám teraz prečíta nevestina sestra Elka. Láska je trpezlivá, láska je dobročivá, nezávidí, nevypína sa, nevystavuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nemyslí na zle, neteší sa z nepravosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Toľko hovorí Božie slovo a to je také povzbudenie aj pre vás. A manželstvo je dar. Je to veľký dar. Spojenie na celý život, ktoré nemá byť preto uzatvárané ani ľahko vážne, ale zodpovedne. Manželstvo nájde láska ženy a muža, svoje naplnenie v spoločnom živote, vo vzájomnom priateľstve, pomoci a opatrenia. Preto teraz sa pomodlíme, aby sme vyprosili požehnanie tomuto zvestu, ktorý sa bude teraz sviať. Večný Bože, náš stvoriteľ a darca všetkej duchovnej milosti, pôvodca večného života, prosíme ťa, zošli svoje požehnanie na Elišku a Honzu, ktorým žehnáme v svojom mene, aby mohli naplniť sľub, ktorý si dajú, a aby navždy zostali spolu v dokonalej láske a v mieri a žili podľa tvojich prikázaní. Zhliadni na nich zo svojej milosti, aby sa mohli navzájom milovať, ctiť sa a opatrovať. Žiť spoločne vo vernosti a trpezlivosti, čo budete veľmi potrebovať. V múdrosti, aby sa ich domov stal prístavom požehnania, miestom pokoja a radosti. Prosíme ťa skrze Ježiša Krista, nášho Pána. Vyšli sme sa tu, aby sme požehnali manželstvu Elišky a Honzy. Prevádzali ich aj tento sviatnostný deň v našich myšlienkach, aby sme sa spoločne s nimi radovali, pretože
Toto je radostný deň pre nich. Preto, milí snúbenci, stojíte tu pred vašimi rodinami, priateľmi a Bohom, aby ste si slúbili vernosť. Preto sa vás pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, vyjadrite svoj manželský súhlas. Honzo je ochotný prijať Elišku za manželku. Chceš ju milovať a byť jej verný, pokiaľ budete obaja žiť? Áno, chcem a sľubujem, že... A sľubujem, že ťa budú poslouchať, když budeš na mňa rozprávať. Tomu zatlieskajte, pretože to sú zatlieskajte. Olečka to potvrdila. Eliška, si ochotná prijať Honzu za manžela? Chceš ho milovať a byť mu verná, pokiaľ budete obaja žiť? Áno, chcem. A ja slúbujem, že či nechci dám aj posledná slova. Tak aj to si zaslúži potvrd. Pretože manželstvo je o trpezlivosti, o pochopení, o odpúšťaní a o tolerancii. Tak prajem vám, aby vám to vyšlo. Vymeňte si teraz prstenie na znak svojej manželskej vernosti. Na pol ceste. Sedaj. Prstienky máte, tak teraz vás poprosím, aby ste sa podpísali, aby ste svojimi podpismi potvrdili svoj manželský sľub, ktorý ste si dali. Ale ako sa už mám podpísať? Už? O imenom Smolova. Teraz poprosím svedkov, aby to ešte potvrdili. Tak týmto potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Čo Boh spojil, to človek nech nerozlučuje. Vyhlasujem vás za muža a ženu. A teraz si môžete dať svoj prvý manželský bos.